Rozhodli sme sa, že necháme troch rôzne skúsených vodičov súťažiť v tom, ktorý dokáže lepšie zvládnuť náhly šmík. A čo bude ich úlohou v tejto chvíli? Všetci traja pôjdu na tom istom aute na tzv. Odtrhovej plošine. To je tréningové zariadenie, ktoré v momente, keď prechádza vozidlo práve týmto miestom, tak trhne zadnou nápravou a vyvolá práve ten pocit toho šmiku, náhleho šmiku. V tejto chvíli musí vodič ten šmik samozrejme vyrovnať. No a my máme k dispozícii niekoľko úrovní sily. Jednotku necháme tak pre amatérov, dvojka, trojka, štvorka, uvidíme, ako sa im bude dariť. Ako náhle vzrástla sila odtrhovej plošiny, už to nebolo také jednoduché, ale naši vodiči, dokonca aj vodička začiatočnička, zareagovali správne, hlavne rýchlo. Prvé úrovne, ktoré som mala, tak to bolo v podstate celkom jednoduché a bola som prekvapená sama zo seba, že som to zvládla. Poďme teda z dvojky na trojku. Po takejto skúsenosti by už aj začiatočnička reagovala správne, ak by mala pravda obe ruky na volante. Myslím si, že za bežného života by som to určite takto nezvládla a skončila by som niekde v poli a moje auto by asi vyzeralo veľmi zle. Poďme teda s našou plošinou úplne naplno a to je sila číslo 4. Môžem ja? Jasné. Toto už je trhnutie, ktoré bežný vodič sotva zvládne bez pomoci elektronických systémov. Tu je však dôležitý samotný tréning. Nevedela som, čo mám skôr robiť a asi by som to fakt nechcela zažiť v reále na ceste. Odporúčam to každému, aby si to vyskúšal na ceste, hlavne tým začínajúcim vodičom. Teraz, keď som si to vyskúšala, tak myslím, že už by som to zvládla. Snáď. Ale budem radšej, keď sa mi nič takéto nestane. Každý vodič bez ohľadu na skúsenosti, počet kilometrov či odjazdených rokov by sa mal pripraviť na nečakané situácie, ktoré môžu na ceste nastať. Totižto počas šmiku si sotva spomeniete na niečo, čo ste sa predtým nenaučili. Ak chcete teda jazdiť hlavou, bolo by dobre, keby ste si takéto situácie vyskúšali na cvičisku.